Koľko máš peniaz? No tak akurát. Ja mám tiež toľko. Keby ste vedeli, ako som srdiečka zháňala, neuveríte. Zakonči to, Maťo! Jo! Budám parazom po hlave, tak potom sa bude čudovať. Skutočné emócie inej ligy ti prinášajú športové stávky od Typosu. Tipuj online na etipos.sk. Typos. Vaše výhry, naša radosť. Áno, áno, presne tak. Toto platí všade na svete, ale dedinský futbal má v sebe predsa ešte o čosi viac. Pravé, nefalšované emócie. Radosť po gole, akú nevidíme ani v Lige majstrov. A hlavne fanúšikov, ktorí si povedia, čo majú na srdci a bavia všetkých naokolo. Keď mu dám parazom po hlave, tak budú sa čudovať. A my sme mali v Pružinej v okrese Považská Bystrica všetko, teda skoro všetko. Zistili sme, že nie každý sa dostal do domácej zostavy a dokonca neboli miesta ani na lavičke náhradníkov. Prečo nehráš? Viete čo, lebo bolo veľa chalanov a málo dresov, takže dneska som sa nedostal do zostavy, ale však to vyjde možno na budúce. Nuž čo, dnes sa budeme musieť zaobísť bez tvojho umenia. Zápas medzi Pružinou a Trstím sa môže začať. Rozhodcov máme na svojich miestach, hráčov takisto a diváci sú už tiež naštartovaní v blokoch. A začali sme presne tak, aby sme náladičku gradovali postupne. Žiadne veľké šance. Favoritom boli hostia a aj sebavedomie na to mali. Tuto aha brankárik si s nami v úvode stihol nakrátko aj pokecať. Daj tip na výsledok. 1-3. Prvá veľká šanca prišla po štvrť hodine hry. Hostia sa v prečíslení rútili na bránku domácich, ale útočníkovi strela nesadla. Brankárovi však prekvapujúco aj tak v rukaviciach zatancovala. V 25. minúte však už gól prišiel. Domáci si v strede ihriska nerozumeli a nechtiac vysunuli Trstie do tutovky. Martin Baránek to trafil na pána a bolo 0-1. Ešte väčšiu radosť ako samotný strelec mali chlapi na lavičke hostí. Veď vy ste hostia, to nemôžeš tak. Čo nie? Paru, ja som ti to včera pri zemákoch hovoril! Zemáky posadenie v sobotu, gól v nedeľu. Kto by sa takto nepotešil? Úsmev na tvárach rozjarených hostí však rýchlo zamrzol. O 4 minúty po zemiakovej slávnosti totiž domáci vyrovnali. Michal Majtan z blízka poľahky dopravil loptu do siete. Chvíľu na to mohli domáci rozvášnení fanúšikovia explodovať znovu, lenže to by musel mať Peter Ďuriš lepšie vycentrované mierila. Na opačnej strane mali hostia niekoľko slubných priamých kopov, ale ani tu sa nemierilo presne. A keď neprichádzali góly, tak prišla aspoň zvada medzi obidvoma tábormi a rovno pred našimi kamerami. A to je vždy veľká radosť v nás. Najmä keď sme zistili, že z hostujúceho tímu mal najviac podrezaný jazyk Roman Polník. Čože, Roman? Áno. Á, ďalšia radosť zo mňa. Čože? Ale áno. Roman. Ach, Roman. V pohádke sa lepšie naladili opäť hostia. Už keď sa zdalo, že domáca Pružina odvráti rozhostí do bezpečia, tak sa k lopte dostal opäť Roman. Ale nie, srandujeme. Bol to jeho kolega z útoku Daniel Hrkota a v 36. minúte zvýšil na 2-1 pre Trstie.
Ale z prvého polčasu stále nebolo všetko, krátko pred jeho koncom sa stalo to, čo na dedinskom futbale milujeme. Stala sa krivda. Teda domáci cítili krivdu, lebo po tejto strele viac ako 300 ľudí zakričalo naraz. Dáme si to ešte raz. A my teda nie sme odborníci na rozhodcovské remeslo, ale táto ruka či dokonca ruky sa veru pískať dali. A keby ste si neboli aj tak istí, že či mala byť pena alebo nie, tak títo ľudia vám to vysvetlia viac ako jasne. To je rozhodca? Či to je nejaký taký človek, čo to robí ako šaša ze seba? Taký nejaký chudáček? Tak nech to nepíska, nech ide domov. Keď mu dám parazol po hlave, tak potom sa bude čudovať. Máte parazol? No ja mám dážnik pri tom ešte aj. Ale mám aj parazol. Chceš ho vidieť? Ale nie, že mňa trestnete. Nemá za čo, ty sa nejde rozhodca. Samý faul. A nič nepíska. Ten Zetko Šedivý, ten si pomýlil robotu. Mal by ísť niečo iné robiť, ako pískať. Čo by sme mu odporúčili? No ja by som mu dal do ústavu, keby ho dali na chvíľku, na pozorovanie, že by sa pozreli, že či niečo mu je alebo není. A ak mu niečo není, tak není to znovu. Normálne robiť do roboty. Normálne robiť, ako druhí ľudia robia. A keďže iná liga má kamery všade, tak sme sa vtrieskali samozrejme aj do šatní rozhodcov. Jednoduché vysvetlenie. Nebol pohyb, aby zabránil gól. To je jednoduché vysvetlenie. To je tá ruka? Áno. Ako to bolo? Tak, ako som povedal. Boli dobrý, rozhodca. Keď by bola takto, tak by bez problémov vysvetlenie bola. Pánkovia z radu domácich fans boli úplne že parádni a dávame im dva lajky. Emotívne zápas ale prežívala aj táto pani. Pružina je lepšia. A že to dosť prežívate? Ježiš, strašne. Prečo? Ja neviem, lebo tam mám syna, nie? Ja som myslel, že fanúšikovia na dedine si chodia oddychnúť. Však to je oddych, to je relax vnútorný toto. Celý týždeň hromadíte a potom to... Áno, áno, a keby ste vedeli, ako som srdiečka zháňala, neuveríte. No tak povedzte. No Ježiš, nespala som celú noc, každému som posielala srdiečkujte. Ja sama som nevedela, kam ja som ich poslala synovi a také srdiečka mu tam vybehli a to som mala vám poslať. Čiže hlasovali ste široko, ďaleko všetci? Všetci, všetci. A to som jednu noc posielala, druhú noc som zase ďakovala tým, čo poslali srdiečko, zase som ďakovala a aj vďaka mne ste tu. Dúfam, že to tam nedáte. V poslednom období sa už pomaly medzi vami cítime ako celebrity. Nielenže srdiečkujete, ale aj fotiť sa s nami chcete. Môžeš, samozrejme. Počkaj, mikrofón dáme, aby si to mal krajšie. Áno, presne toto potrebujem, aby sme to takto dali. A teraz mi povedz, koho máš v Maroku? Kamaráta. A čo robí Maroku pre Boha? Na dovolenke tam je. Je na dovolenke, že tam žije? Nie, nie, išiel na dovolenku a nemohol sa zúčastniť tohto zápasu. A ty si mu slúbil, že sa so mnou odfotíš. Jasné. To je krásne. No. Parádni ľudia žijú na Považí, milí, vtipní, pohostinní, aj klobáska sa pre nás už piekla. To si je, to si sa predalo, tak pomalečky. Šatne cez polčas tentokrát neohúrili, chalani sa príliš kontrolovali. Budeme musieť tie kamery nejak poschovávať do budúcna. Brankár, to tam bola ruka, čo ste písali? Bola, však mal takto ruky do p***e. Nebude na kamery, Páni, treba veriť, čo? Že to otočíme. Áno. Veriť treba minimálne fanúšikovi, aby si to zaslúžili. My sme samozrejme nestranní, my máme radi hlavne zápletku. A kým je 1-2, vždy je o čo hrať. Poďme to teda hneď a z hurta napáliť do druhej polovici. A ty čo si mal na raňajky, majca? Rozhodca bol z domáceho chlapíka tak nameko, že to odpískal ako faul. Ale dobre, nikto sa nesťažoval. Domáci chceli vyrovnať, ale väčšie šance mali opäť hostia. Napríklad toto mohlo skončiť ďalším gólom. Keď si Roman loptu naviedol, hodil ju do ohňa na Martina a pálila všetkých na čele s brankárom. Ale aj takto nejak upratali do bezpečia. Na to, že to bolo derby, musíme uznať, že sa hralo tvrdo, ale prekvapivo čisto. Teda až na túto zaťahovačku, kedy sa muselo žltiť Tomášovi Bušíkovi. Domáci chceli, ale do úplných tutoviek sa nedostávali. Hrozili aspoň po centrovnú, lopta sa vždy odrážala opačným smerom, alebo sa nezmestila do bránky. A vy už určite tušíte, čo bude nasledovať. A máte pravdu. Hostia sa v 77. minúte dostali do dvojgólového trháku. Nebol to síce gól z kategórie výstavných, ale ráta sa,
a Trstie sa z neho tešilo dvojnásobne. Je to tam! Dáme gól! Dáme gól! Dali sme gól! Krásne! Dano! Dano, ja hral! Perfektne! Tá birmovka si prospela! No! Isto si nepil! V tom čase sa už frustrácia prejavovala aj medzi skalnými z pružiny. To je kretén, to je úplne hovado. Takto ruky, keď ich máš takto, je to čosi iné, ale ole. To nie je normálne toto. Sympatické bolo, že ani v tomto momente domáci zbrane nepoložili. Nie každý deň sa hrá derby, nie každú nedeľu hrajú chalani pred takou kulisou a už vôbec nie každý deň ich nakrúca iná liga. A odmena prišla v úplnom závere. Po peknej akcii znížili na 2-3 svojim druhým gólom Michal Majtán. Na vyrovnanie už ale bolo neskoro a tak sa z cenného víťazstva tešilo Trstie. No, sklamanie trošku je, čo by nebolo? Veď chceli sme vyhrať, nie? Tak aj my sme chceli, aby ste... A ty by si chcel na ženu vyhrať a nemôžeš. Ty máš manželku a ťa poslúcham. Tak ja mám poslúchať, nie? Kto sa mi ľúbi? Konečne encipaciáci, jak sa to volá. Máte dobré fúzy, to ako sa o to stará? O to stará, viete čo, lebo... Slovenská vláda nevie vládnuť a čakám, keď prídu páni Maďari vládnuť, 1000 rokov vládli, môžu vládnuť ďalej. Budú... Maďari? Maďari, áno, však vládli dobre za Slovenska, tá Uhorsko-Maďarska. No dobre, a otázka ale bola, že ako si tie fúzy natáčate, lebo sa mi páčia. To samotočí. Veľmi nás to série tá prehľa aj v kabine, ale si myslím, že hlavy môžeme mať hore. Diváci, bolo ich dosť. Videli podľa mňa dobrý futbal, bojovný až do 5. minúty nastaveného času. Najväčšiu radosť výsledku mal cez zápas, ale aj po ňom tento pánko. Dedinský futbal proste miluje. Podstata je nedeľa a podstata je dedinský futbal. Čo tým hovorím na to? A čo ideš robiť teraz? Teraz čo idem robiť? Idem si dať teplý rizik a dobré pivo k tomu a je to pohodička. A čo na to všetko náš tvrďas Román? A teraz si taký zlatý, milý, usmievavý, ale na tom ihrisku. Ja som zlatý vždy. Ja aj Románko, ale nie, dobre si hral. Nie, že sa na nás urazíš. A čo si dáme na záver? To je bufet, môžeš si dať čo chceš s nami a môžeš pokračovať a my pokračujeme ďalej. Tak dám si s vami, spravím pár rozhovorov ešte a nieco peniaze. Jo, ja už ďalej nemáme peniaze, už nemôžeme pokračovať. Koľko máš peniaz? Tak akurát. Ja mám tiež toľko. Zdravím. No poďte chlapci, slúbil som vás, že vás pozvem, tak poďte. Poď Fero. Poď sem. Poď, no čo si dáme chalani? Ja, my sme mali fernet. Dobre, dva či tri? Nie, my sme mali dva, Topor mal, Fero mal borovičku, koniferku, on viede to pár. Dobre.